Dobrá, Paťo! Ale jak môže vystreliť, čak si mu to na paty dal pre Boha živo, že najprv sa to musí pripraviť. On mal vystreliť, áno. Jak prebral loptu, už má z pusy. Tak je jak oný, ten brankár veľký po zemi, keď mu to dáš, neexistuje, že to kýpu. Počúvam v nedeľu samozrejme, že ideme medzi tým. Musíš, ne... Medzi tým, že by som si nám zabehal, len že by som starú naháňal. Ale ten už okolo domu. Smetru. No, hovor, ťažký. No čo je? Kde si? Mám ju ešte doma. Na dorazte som. Bola u nás. Doraz na doma. Výborne, 6-0. Bola u nás. Stigvánka pri Nitre alebo s kým to hrajú? 6 prehrávajú. 6. Není ani konča. 11 je presne. 7. Tak teraz ide asi 7. Počkaj. Budem celý, jasný. No, dobre. No, ten vyžínačku potrebuje teraz. No. Teraz už sedí ve vlaku. Že on nevedel, že je stále. Čo odložili? Že zastaví sa. Ja som ani nehovoril doma. Po pol čase to príde. Akurát ma vyrušil oný Peter Tomšik, lebo som sa zastavil v hoteli. Ja vím, že A Peter Tomšik ma vyrušil, že potrebuje postrikovať. Tak ma príško zebrala, že za to ma nerušil. Zebral domov na aute. No, domov. Mám ja. Ne, že zajtra. Tak by to jedno, sa ojebali. Také vyše 1000 rozešlo a ani polovička není. Bavíme sa, ani polovička. Je to Magor. 1000 tigerkov závrať. Ani polovička. Je to on! A my sme tak počítali, že to je. Tak no, 20 zadarú. Ale petákovi som to asi 90 eur. Kurva. Mám ti to ukázať. ešte jeden. Čo? Máme všetko. Je všetko. Je tam garán, je tam fotozáhrady, je tam kuchynka. Čo ste školkovní? Nehovorím, že čo pí. Tri sú. Dobre. Jak však to ona je. Čau, to mi teba naložili? No dobré, a kedy? Počúvaj ma, že volá aká veľká havária je na D1 na 56. kilometri za Prahu, že všetko to tam stojí. Druhá strana ide.
Ale počúvaj, ale to tam hýbaj, lebo oni vykladajú non-stop. To je jak Volkswagen alebo niečo, víš, to je také niečo. Celú mohli. Jak je brána v záhrade, na začiatku záhrady, tam mohol... No tak ale však si sa mal opiť, keď si to nakladaš, ne? To bola živé vodu. Takto je garáž, takto je brána, takto je garáž. Rovno išiel do garáži, Tak hýbaj tam, čo ti oni dali na sebe. No, že úžad sa nejaká malá dedina, jak Ludovítov, tam to ozaj bude, no, to je jak vonom do Kodaní, keď to je. Hodil do oného, ale to ponúka, nebudem točiť. A niečo budeš mať zajtra naspäť, vyložíš? Za domov som Ne, není to priamo odtade. za garážu, tento zebere ale 200 a ostatné prenesem. Lebo postupne to putovával. Ale... A ja som tedy videl tú kýhru. Tak to je dobrá byla tiež. Však kurva, však to je lápe, to piesku a lápe, to nemôže tak vyložiť to ruku. A pozakrývaná. Boli by sme to ľahko prevedli, rozumieš? No, že dve adresy. Na SMS-ky ináč, a v SMS-ky ináč. Info je doma, človek. Ja keď tam nepotrebujem, ja to prevedem cez však to zmením poklánila dvaja, nevyhodíme. Čo by v Šránkovým mladovcom zavolal? Doma, ja by to bol bývať. Vlečku dotrepal do dvora až predek sa mu zapol a nás to pomáli. Do dvora. Čo? To bol problém. A staličkári. Staličkári. Cigáni popočal ešte jedni. Ja mám dvoje. Tam bola strecha prepadnutá. Ešte by mu dal aj Radik do minulého pádu. Mal som ešte dobre zakryté, keď som bol prebral, to by si to bral. Z tej šofy, lebo to boli cuké. Tak bola. Ježiš, Kúrnik šopa ešte. Hej, ty ko... Čo nepíska konec? Ľudí, koľko ste hrať? Hodinu? Ešte není, ja si myslím, že... Však už 3. a 4. minúta na dom. Ani neposlúchaj. Poté Palárikovou účtenník Ivan Kaplík pre 0-6 po prvom polčase 4. ligy o východ dorastu v prvom kole.